Veľa príslušnosť a veľmi aj tebe a rovnako tiež Radovi táto účastnícka medaila, ktorú už máte na krku. Jody, trikrát si bol prelekom v Košiciach, na domácej trati. Máš pred sebou možno nejakú pauzu, nejaké iné veci, nejakú inú techniku, ako si povedzme vtedy mal, ale myslím si, že o nič menej sa netušíš na tie 2 dny. Pekne podvečerpaný. Musím povedať, že predošlých rokov som bol zapálený do prvého miesta, nič nie som nevedel na prvé miesto a cieľ. Teraz pristupujem k tomu trošku náš. Teraz sa veľmi teším, že ešte sa viac sa teším ako predtým. Boli zále. Chcem si to užiť a má to dobrý pocit. A takisto budem veľmi rád, že dopadnem pribudne v Hlasku, pribudne ešte aj viacej rozumu a skúsenosti a navyše gény tvojho otca, takže ten ráta fanúšikov pri trati, takže zdedil si to povedať. Tak tohto roku ešte by som chcel dokončiť sezónu s tými zabavenými divákmi a mladý rok tie četné prebrať, a potom je obzvlášť. Tak to bude opätovný návrat a myslím si, že nie len ja, ale aj všetci tí, ktorí si vás pamätajú do štartovných tratí a dajme tomu tvojho otca z roku 1975, kedy hviezdil na košických tratiach a potom aj neskôr aj s Michalom Kočím a s ďalšími pamätnými menami, tak povediac, tak určite sa budú tešiť na tú zábavu, ktorú táto dvorica teda robí a